Evanjelium podľa Matúša, 13. kapitola, 37. a 38. verš. Ježiš im odpovedal: Ten, kto seje dobré semeno, je syn človeka a pole je svet. Dobré semeno sú synovia kráľovstva, kúkoľ sú synovia zlého. Drahí bratia a sestry, aj dnes nás Pán Ježiš upozorňuje, aby sme trošku dávali pozor na myšlienky, hlavne na myšlienky, cez ktoré sa môže realizovať duch diabla. Sú to myšlienky hnevu, myšlienky urazenosti, či strachy, či nepriazeň, závisť. Tieto myšlienky, oni nás vlastne aj zviazujú. Strastná dumka, myšlienka, ktorej je vlastne strásť alebo vášeň, hnevu, strachu, závisti, urazenosti, ako hovoria otcovia, ona nás vlastne zväzuje, zviazuje, paralizuje. Vieme, že aj Spasiteľ v niektorých podobenstvách používa také slovné spojenie: zviažte mu ruky a nohy a vyhoďte ho von do tmy. Ono vlastne sa to deje už tu, počas nášho pozemského života, lebo napríklad, keď sme urazení na niekoho, my sme už zviazaní, máme zviazané ruky, nohy, takedy aj jazyk, už nevieme ozdraviť tej osobe, nevieme podať ruku tej osobe, nevieme ísť k tej osobe, či navštíviť ju, či zavolať, či nedvihneme telefón, alebo podobne. Je také v nás a toto vlastne naznačuje tomu, že sme zviazaní a vyhodení von do tmy. Lebo keď sme v hneve na blížneho, keď chodíme s myšlienkami hnevu na blížneho, my vlastne chodíme už v tme. Sme vyhodení von do tmy, čiže zo svetla do tmy, z lásky do nenávisti, zo života do smrti. Ako aj hovorí svätý apoštol Ján vo svojom liste: my, čo milujeme blížnych, sme prešli zo smrti do života. Do toho nás vlastne volá Pán, aby sme dávali na tie myšlienky pozor, lebo tým vlastne ten kúkoľ, to zlé semeno, to sú zlé myšlienky, ktoré vlastne budú spôsobovať nepokoj aj na večnosti, lebo tá myšlienka sa stáva životom našej duše, chlebom našej duše. Všimnime si napríklad myšlienky posudzovania. My sme už aj tak privykli mysleť. Posudzovanie sa stáva akýmsi štýlom našho myslenia, zvykom myslenia. Je to tiež strásť, pochoť, žiadostivosť, potreba niekoho posúdiť, potreba sa na niekoho pohnevať, potreba niekomu závidieť. A práve tieto myšlienky vlastne, oni sa môžu stať potom životom našej duše vo večnosti, cez ktoré nás tam zlo bude mučiť tým nepokojom, ktorý vychádza z večného dialógu s týmito myšlienkami hnevu, závisti a nepokoja. Preto aj toto Božie slovo nás dnes volá k pokániu. Či cez Ježišovú modlitbu, cez modlitbu svätého Ruženca, či akatistu, či cez modlitbu mýtnika: Bože, buď milostivý mne hriešnemu. My už pomaličky rozviazujeme táto modlitba, lebo blahodať, milosť Svätého Ducha už pomaly rozviazuje i naše srdce, ruky, nohy. Už vychádza zo srdca zlosť, hnev. Už pomaličky srdce začína dostávať svetlo, srdce ožíva, už cítime aj potrebu tejto modlitby. Srdce začína už aj cítiť ducha lásky v sebe, lebo doteraz sme boli mŕtvi voči duchu lásky v sebe, necítili sme v pocitoch ani lásku, ani priazeň, ani dobroprajnosť. Čiže tieto modlitby
A vlastne keď sú zamerané na oslobodenie, s prosbou Pána Ježiša o oslobodenie, alebo Bože, buď milostivý stavu môjho srdca, Bože, upokoj moje srdce, Bože, upokoj pocity môjho srdca. Lebo pocity to sú pľúca duše, duša dýcha cez pocity. Pane Ježišu Kriste, osloboď moje srdce. Týmito modlitbami vlastne naša duša už ožíva a zároveň duša, srdce aj cíti potrebu sa modliť. Cíti potrebu Božieho slova. Je to ako keď je človek v nemocnici, dlhšie na lôžku a keď zrazu ten človek pýta jesť, znamená, že jeho zdravotný stav sa zlepšuje. Začali pracovať sily žalúdka, čiže vlastne organizmus ako keby ožíva. Organizmus ako keby vyťazil nad chorobou. A takisto je to aj v duchovnom živote. Ak cítime potrebu modlitby, vtedy naša duša ožíva. Ožíva, dostáva sa z tej mŕtvoty srdca. Duša prechádza vtedy zo smrti do života. Amen.